Mesto pripravuje nový program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta pre obdobie 2014 až 2020. Jeho tvorbu môžu ovplyvniť aj obyvatelia mesta prostredníctvom uverejneného dotazníka. Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja je strategickým dokumentom, ktorý je akceptovaný aj Európskou úniou. Úlohou je stanoviť strategické ciele a rozvojové aktivity mesta, tak aby vlastne bolo jasné, že to mesto sa má rozvíjať na základe nejakých potrieb a koncepcie bez nejakých náhodilých rozhodnutí a nekompetentných rozhodnutí. V programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja ide o zhodnotenie súčasného stavu a následne nastavenia potrieb a možností rozvoja mesta. A toto sa vlastne robí v súčinnosti s obyvateľmi a preto ten dotazník, aby vlastne ľudia si sami nadefinovali, čo z ich pohľadu by bolo najoptimálnejšie v meste rozvíjať. A potom vlastne nastupuje odborná skupina, ktorá tieto požiadavky prehodnocuje a v prípade ich opodstatnenosti a možnosti ich nastoluje do programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Je to vlastne základný podporný dokument pre získavanie finančných prostriedkov na regionálny rozvoj z operačných programov Európskej únie. Mesto zaujíma aj názor občanov, preto pripravilo pre obyvateľov aj dotazník, ktorý distribuovali do každej domácnosti prostredníctvom Mestských novín. V rámci prípravy a prípravných prác na programe hospodárskeho sociálneho rozvoja zbierame dáta a zapájame do toho aj verejnosť. To znamená, že chceme sa ľudí pýtať, aby sami povedali, ktoré časti mesta, oblasti treba rozvíjať, do ktorých treba investovať, aby sami určovali priority, akým spôsobom sa má mesto uberať v najbližších rokoch. Na to vlastne sme spravili aj prieskum formou dotazníka, ktorý bol distribuovaný v Mestských novinách do každej domácnosti a obyvateľia mesta, ktorí majú záujem, tak nám môžu tieto prieskumy vrácať, či už je to poštou, osobne na mestskom úrade, schránky sú takisto v našich školských zariadeniach, alebo takisto na internetovej stránke je jeho webová verzia alebo elektronická verzia, kde môžu ľudia vyplniť elektronický dotazník. Po ukončení sa vlastne všetky tieto dáta alebo všetky odpovede vyhodnotia a budeme to brať ako vstup verejnosti do plánovania pri programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Mesto Žiar nad Hronom chce vychádzať z reálnych potrieb obyvateľov a preto vlastne sme pripravili aj ten dotazník, ktorý bol distribuovaný prostredníctvom Mestských novín a tak by sme prosili občanov, aby naozaj ho vyplnili čo najzodpovednejšie, čo v najväčšom množstve a doručili ho na Mestský úrad, aby sme ho potom mohli spracovať pre to ďalšie obdobie. Vyplnený dotazník môžete do 13. marca doručiť na vrátnicu Mestského úradu alebo poslať prostredníctvom detí do základnej alebo materskej školy. V prípade vyplnenia elektronickej formy na stránke mesta môžete svoj dotazník vyplniť do 30. marca 2014.